Ahojte, ja som Lukáš a som z Parkour školy. Ako organizácia sa snažíme sprístupniť parkour širokej verejnosti, či už sú to deti, mládež alebo dospelí. Fungujeme od roku 2018 a za toto obdobie sa nám podarilo vytvoriť úžasné pohybové zázemie pre velikánsku komunitu ľudí. Jednou z našich hlavných aktivít sú práve pravidelné tréningy, ktoré navštevuje viac ako 170 detí a mladých. Na našich tréningoch s nimi zdieľame naše dlhoročné skúsenosti, vďaka čomu ich dokážeme bezpečne a kvalitne rozvíjať. Taktiež do toho aplikujeme aj hodnoty, ktoré sú späté s filozofiou parkouru, ako je napríklad pokora, rešpekt, zodpovednosť a jednotlivé hodnoty, ktoré dokážu aplikovať následne do svojho života a tým pádom sa rozvíjať aj v iných stránkach. Týmto spôsobom sa snažíme deťom ukázať svet, kde je naozaj všetko možné. Učíme ich prekonávať prekážky, čím si vybudujú zdravé sebavedomie a následne to dokážu aplikovať do bežného života. Okrem pravidelných tréningov sa snažíme pre deti organizovať rôzne tábory, workshopy, podujatia a celkovo čo najviac aktivít, kde môžu tráviť svoj voľný čas. Našou snahou je prepájať celú parkourovú komunitu na Slovensku, preto organizujeme veľmi veľa akcií, ktorých sa môže zúčastniť aj široká verejnosť. Za poskytnuté financie by sme veľmi radi nakúpili potrebné materiálne vybavenie do našej telocvične, ktoré využijeme najmä pri tréningu detí a mládeže. Boli by to rôzne žinenky, mäkké kladinky, kvádre a ďalšie pomôcky, ktoré celkovo zefektívnia tréningový proces. Našim cieľom je, aby deti pohyb bavil, aby ich rozvíjal, aby sa tu tvorili nové kamarátstva a zážitky, na ktoré budú spomínať celý život. Chceme, aby v týchto priestoroch boli naozaj všetci rešpektovaní a vítaní a veríme, že vďaka tomu okolo nás bude neustále rásť komunita ľudí, ktorá žije pohybom. Ďakujeme.